Čau, Robo. Braňo, Kde si sa to vyskytol, prosím? Braňo, vieš čo, na tejto krásnej loďke som priplával dnes a som úplne že nadšený, že to je úžasné, veď pozri. Prečo si na tejto loďke, čo mi vysvetlíš? Urobil som jedno správne rozhodnutie pred 3 rokmi vstúpiť do tvojho prémiového klubu a odtedy to už je naša tretia loďka, že? No? A neprestávam byť stále prekvapený, že na aké miesta nás bereš. Á, to ste úžasné. Akože, chceš mi povedať, že si tu jeden rok, druhý rok, tretí rok, prečo si bol druhý rok, prečo si znova? Lebo jednak, samozrejme loďka, ale tá komunita, však včera som uzavrel ďalšie dvoje obchody, hej? Ďalšia dvoja klienti, ktorí vstúpili do môjho mentoringu, čiže ako... Pokiaľ nechceš, nemusíš odpovedať, koľko si včera zarobil? No, na desiatky. 10 eur? Nie, desiatky tisíc. OK. Desiatky tisíc si zarobil za včerajší večer vďaka klubu. Áno. Ja ti gratulujem k tomu a užívaj si plavbu. Som rád, že som toho súčasťou.